Range Rover 4. generácie je na poli jazdených aut extrémne žiadaný a atraktívny. Jedno video s týmto autom som vám už predstavil, to bolo v spolupráci s autorizovaným servisom, ale veľa z vás sa dopytovalo, či spravíme video, kde pôjdeme o niečo viac do hĺbky pri omnoho zjazdenejších exemplároch. No a viete čo, vypočul som vás, pretože dnes si také predstavíme. A veľmi dobre viem, na čo vy všetci čakáte. Vrátane teba, Peťo. Na to, čo sa skrýva práve tu. No. Tak sa poďme teda na to pozrieť. A tu už máme tú legendárnu V8. Motor, ktorý to bohužiaľ nejakým spôsobom vzdal. No a to by bolo asi tak všetko. Síce starý motor je už po smrti, ale to, čo dnes budeme nahadzovať, stojí tuto vedľa nás. No a vítam opäť Mareka. Ahoj. Ahoj, Peťo. Ahojte. Na začiatku som síce spomínal, že jedno servisné video o L405, teda 4. generácii Range Roveru už na Volants TV bolo, ale zároveň som vám teda slúbil, že sa pozrieme v budúcnosti aj hĺbšie trošku do servisu viac jazdenných kusov. A presne taký tu za nami máme, takže to je ročník aký? 2017. 2017 a má na budíkoch najazdených? Tento má čerstvých 129 000 km. 129 000, vedľa nás nový motor a vy sa určite pýtate, čo sa stalo. Marek tu nemá úplne náhodou to auto, pretože on je dlhoročným majiteľom predchádzajúcej generácie a už tých niekoľko prešlo rukami. Tak mi povedz, že prečo to konkrétne auto stojí a čo sa stalo? Toto konkrétne auto prišlo s takou veľmi špecifickou požiadavkou. Chcem opäť nové auto. Čiže naozaj tu si ideme prejsť absolútne všetko, čo sa týka nejakého opotrebenia alebo nejakej amortizácie a proste všetko musí prejsť nejakým servisom, výmenou. Jednoducho proste to auto musí byť opäť vizuálne aj technicky nové. Tak ale asi ste nevyberali motor len kvôli tomu, že teda je tu tá požiadavka. Prečo vlastne sa pozeráme na úplne nový motor, vybalený čerstvo z krabice, ktorý sa ide vymeniť? Range Rover je kráľom a kráľom naozaj takým, že skutočným a teda aj kráľom ciest, ale aj servisov. V tomto prípade Range Rover mal problém s tým, že ráno na studeno po štarte občasne zablikala kontrolka oleja, teda mazanie. Čiže už to bola taká prvá indícia toho, že niečo sa asi deje. Musím povedať, že tá pohonná jednotka fungovala, nemala nejaký prejav nejakého klepania alebo niečoho. Jedine zo slov majiteľa, ktorý nám povedal, že v podstate mal taký pocit, že ako keby tá pohonná jednotka už to posledné obdobie išla tak trošku ťažkopádnejšie. Čo už boli pre nás také prvé indície, kde sme rovno povedali, že pokiaľ tá pohonná jednotka ide, neklepe a len občasne zablíka, aby sa to vozidlo zhaslo a ďalej neštartovalo, pretože s najväčšou pravdepodobnosťou už bude ten spodok chytený a v prípade, že sa to zadrie, tak už tam bohužiaľ to nebude zachrániteľné. Takže auto ale aj tak prišlo ako pojazdné, funkčné, ale napriek tomu tu stojíme vedľa nového motoru. Áno, toto vozidlo v podstate už malo za sebou generálnu opravu motora, čo musím povedať, že ten motor bol teda urobený ako keby na novo, poskladaný, bol ešte stále v záruke, no v tomto prípade sa jednalo o tú lacnejšiu verziu generálnej opravy, ktorá teda si ukážeme, ako dopadla. No a zároveň jedným dýchom musíme povedať aj to, že to nebola oprava v autorizovanom servise, bolo to niekde, kde nebudeme menovať, kto to robil. Zaujímavosťou je ale cena, že tá generálna oprava, tá predošla, stála koľko? Čo sa týka generálnej opravy tejto pohonnej jednotky, si treba povedať, že to ani v autorizovanom servise nie je možné, pretože na tieto pohonné jednotky sa nedajú zakúpiť originálne diely, ako sú kluková hriadeľ, ojničné ložiská, ojnice, piesty. Jednoducho toto ako diel sa proste nepredáva. Pokiaľ sa táto pohonná jednotka poškodí, tak tých možností, ako ich nejakým spôsobom dostať opäť na cestu, je veľmi málo a teda musím povedať, že je dobre si zvážiť, ktorou cestou sa vybrať. Čo sa týka repasu alebo nejakej generálnej opravy tejto pohonnej jednotky, ako som vravel, ty na to nekúpiš ložiska ani ojnice. Ak tu sa robí generálna oprava toho, tak budeš musieť siahnuť po nejakých neoriginálnych dieloch. Nemám to úplne presne naštudované, ale myslím, že to začína niekde na nejakých 13 000, čož musím povedať, že pokiaľ si naozaj technik dá záležať a prejde si len samotné tesnenie a nejakým spôsobom si to nejak rozloží a prejde si tie sumy, tak zistí, že k tejto sume sa dostane veľmi rýchlo a v podstate len na nejakom tom pridruženom materiáli tej pohonnej jednotky. Čiže za túto sumu ten motor spraviť, zložiť a aby bol funkčný, dobrý a kvalitný,
Nie, povedzme to asi na rovinu, že nie je veľmi realistické, ak sa teda majú dodržať aj všetky postupy. Toto nie je prvá pohonná jednotka, ktorá po tej oprave si to zopakovala znova. Takže na konci dňa dá sa opraviť ten motor, alebo je to teda už len jediná cesta, to znamená, že kúpiť úplne nový takto cakum prásk v krabici? Dá sa to nejakým spôsobom dať dokopy a zložiť. Je to trošku náročnejšie, ale ako som vravel, tým, že to nepredáva autorizovaný servis, musí siahať len proste po tých neoriginálnych dieloch a v prípade, že sa tá pohonná jednotka zadrie a teda sa už poškodia tie hlavné časti, ako sú možno tá kluková hriadeľ, ojnice, tak reálne musíš voliť cestu takú, že ty to ideš skladať reálne z veci, ktoré ideš nejakým spôsobom k sebe prispôsobovať a to naozaj bez nejakého skutočne precízneho merania a postupov nie je možné zložiť tak, aby to dlhodobo fungovalo. Tá oprava už je väčšinou taká, že to končí výmenou motora, pretože naozaj akýkoľvek ten repas je rizikový. Ak si niekto zváži, že ho stojí 13 000 eur repas takéhoto motora a zopakuje si to ešte raz, tak skutočne neušetril, ale len tie náklady stáli viac. OK, je teda dosť možné, že keď sa skladal tento motor po prvej generálke, tak presne prišlo k tomu, že najlacnejšie veci, napríklad tesnenia. Dávali si sem originál tesnenia, alebo sa to ofejkovalo nejakým silikónom? Si to naozaj ty precízne prejdeš a len si naozaj ten spotrebný, alebo teda len ten pridružený materiál naklikáš na tú pohonnú jednotku, tak veľmi rýchlo zistíš, že to v tej cene nie je možné poskladať bez toho, aby si to proste len zlepil. Keď to aj takto surovo to poviem, odfušovane zložíš, tak proste ten motor pôjde, ale ako aj tento. Má za sebou niekoľko tisícok kilometrov, čo teda akože nie je moc a je taký, aký je. No dobre, takže si pristúpil k možnosti B a to je kúpa nového motoru. Dá sa kúpiť bez problémov, tak ako vidíme, nastrojený? V tomto prípade už bohužiaľ nejaký repas tejto pohonnej jednotky nepripadal do úvahy, pretože tá pohonná jednotka, jednak tým, že už prešla repasom, tak už prešla nejakým opotrebením a zároveň tým, ako tam boli menené diely, tak už v podstate nie je možné ako keby to prispôsobovať tie veci tomu. A keď si prejdeme už napríklad len tie hlavy a podobné veci, ktoré sú proste fatálne zodraté, tie uloženia, tak tam už v podstate nie je ani čo zachraňovať, pretože ten motor už bol kompletne zodratý a zároveň ešte aj raz zlepený. Radšej absolvujem tento servis v preventívnej rovine a vymením tie opotrebiteľné súčiastky, ako sú ložiská, olejové čerpadlo. Pravidelne na to mením olej. My sme si už prechádzali takými testami, kde sme si naozaj nejak zbierali dáta z tých pohonných jednotiek. Naliali sme po preplachu, dali sme dole olejovú vaňu, nalial sa absolútne kompletne čisto nový olej. Pohonná jednotka najazdila 3 až 4 tisíc kilometrov. Ten olej po vypúšťaní už bol teda značne degradovaný. Čiže pokiaľ chcem mať toto vozidlo naozaj v dobrej kondícii, zhrnul by som zo stola všetko, čo poznám a tu úplne bez problémov by som si menil olej niekde rozmedzi 5 až 8 tisíc kilometrov. Čo je to jak závoďák pomaly, ale je to nutné očividne. Stojí to citeľne menej, ako sa dostať do tohoto stavu, pretože sa otvára naozaj skutočne Pandorína skrinka. Tie náklady pri takomto rozsiahlom servise dnes ponúkaných kusov na trhu dokáže ten servis tú cenu tej jazdenky preskočiť. Dostávame sa k tomu, že kupovať túto generáciu Range Roveru ako jazdenku bez nejakej histórie servisnej je totálne riziko. Bez ohľadu na to, čo tu vidíme, čo to obnáša, tak tie autá ja v srdci mám a vždy mať budem. Ja som niekoľko tých Range Roverov vlastnil a musím povedať, že aj ďalšie vozidlá určite budem siahať po Range Roveri. Je to iné ako na to, čo je človek naučený možno z nemeckých aut. Čiže to auto naozaj nejakú tú pridanú hodnotu má. Vidieť ju je ale pre oči človeka, ktorý vidí len toto ťažké. Na druhú stránku tie vozidlá sa predávajú, jazdia a tí ľudia vedia, prečo si to kúpujú. Pokiaľ si odmyslím ja tú technickú stránku, tak to auto je fantastické. Ty si dokážeš objednať aj u nás motor takto hotový, alebo príde ti v nejakej inej forme, alebo to, čo tu vidíme, je už zakúpené extra diely a zložené dokopy? Pokiaľ sa ti to poškodí, alebo je to teda nejak ešte nemoc poškodené, že tie hlavy sú napríklad není zodraté, tak vieš kúpiť len samotný spodok, čiže blok motora, ktorý obsahuje piesty, kluku, ojnice, všetko je to zložené, bez olejovej vane, bez hlav, bez rozvodov. Máš proste ten holý spodok základu. Pokiaľ kúpiš ten holý spodok bloku motora, zakúpiš si k tomu komponenty, ktoré sú súčasťou už keď si kúpeš holomotor, čiže už sú na ňom hlavy, rozvody a všetky veci. A celé si to v cene rozložíš, tak zistíš, že keď si to kúpiš takto po častiach a zložíš, tak ušetríš docela zaujímavú sumu. Lenže tu je jedno ale.
a to, že aktuálne je blok absolútne nedostupný, čož sa nám stalo pri tomto konkrétnom kuse, kde sme objednávali teda blok a všetky súčasti pohonnej jednotky a teda naozaj predtým, než sa to objednávalo, tak teda tam bol dátum dodania daný, bolo to myslím, že nejaké 3 mesiace, čo už bolo teda relatívne akceptovateľné. Ale musím teda povedať, že ako čas plynul, tak v podstate to dodanie sa stále nejakým spôsobom odkladalo, až sme nakoniec dostali vyjadrenie, že ten blok je absolútne nedostupný. Veľký benefit je, že takto poskladaná pohonná jednotka sa dá kúpiť, je normálne skladom a k dispozícii. Príde ako holomotor, už v podstate má veka a také veci, ale ostatné súčasti si už ako musíš ty na tom poskladať. Ford vlastne dodá celý tento motor pre Range Rover a nie je žiadnym tajomstvom, že Ford a Range Rover kedy boli takto, dnes už nie sú. Prišiel ti v krásnej škatuli nový motor. Koľko pri takomto aute trvá, než vyhodíš ten starý a dáš tam ten nový, že ho založíš? Ty si vlastne z toho starého už fakt nič nepoužil na tento? Pokiaľ tá pohonná jednotka je netknutá a naozaj má len tie prvotné príznaky, alebo teda si poviem, že naozaj to auto chcem a nechcem sa dostať do tejto roviny a robí sa to teda s kusom, ktorý nebol demontovaný, tak je to fantázia, pretože všetky tie komponenty, ktoré na ňom sú, sa častokrát dajú použiť len tak, že sa na nich menia tesnenia. V prípade, že to ale prejde takto neodborným proste zlepením a doťahovaním, kde to tam každý valí bez nejakých momentov, tak všetky tie príruby sú popreťahované, popretáčané, dosilikonované a naozaj akože riskovať tu nejaké príruby a podobné veci len kvôli tomu, aby som možno nejakú hadicu za 80 € nevymenil, to už nedáva potom príliš zmysel. To si povedzme na rovinu. No dobré, a tebe koľko to trvá vybrať von a dať dnu naspäť tento nový? Predošlá karoséria mala ešte v podstate stále samonosný rám. Tam to proste časovo neoklameš. To je časovo náročné, pretože zdvíhaš tú karosériu z toho rámu. Tu sa to demontuje tak ako štandardne možno pri nejakých nemeckých autách, že to spustíš celé s nápravnicou dole, čo je na jednej stránke fantázia. Čiže čo sa týka nejakého odstrojenia, tak ten motor je veľmi jednoduchý, ľahký na demontáž, rýchlo zhodíš. Čo je taká nevýhoda toho auta a to, že proste všetko je na tom abnormálne obrovské. Tam tie váhy cítiť, aj pri tej demontáži naozaj sa spúšťa masa proste váhy dole. Čo sa týka demontáže, tak pokiaľ by to vozidlo bolo v takom stave, že není to nejakým spôsobom zničené vozidlo, tak to náročné nie je a dokážeme to spraviť za deň až 2. Ak príde ku nám ale vozidlo, ktoré už má nájazd možno desi nad 150 000 kilometrov a ten podvozok už má v takom stave, ako častokrát mávajú, keďže tam je veľa takých akože kovových proste úchytov a držiakov, kde všetko to je proste hrdzavé a zahnité, tak strašne veľa času ten technik strávi práve tým, že poutrhá veľa šrobov, veľa držiakov a je to také, no, nejde to vyslovene, že povolím ten šrob, ale častokrát proste tie šroby trhám, nahrievam, uvoľňujem. Táto generácia na jednej stránke má veľký benefit práve to, že už sa demontuje tá pohonná jednotka takto s nápravnicou, čiže nezdvíha sa tá kasňa z toho hore. Má to zo sebou ale jedno úskalie, ktoré musím akože povedať, že bez ohľadu na to, ako strašne nekriticky by som sa na to pozeral, tak je to z riešení, ktoré nedáva príliš zmysel, prečo je to tak urobené. A to sú práve zadné šroby nápravnice, ktoré sú šrobované priamo do hliníkového toho nosníku. Lenže ten hliníkový nosník je asi nejako takto, hore je matka v dutine, ku ktorej sa nedá dostať a tá skrutka, ako je v tom našrobovaná, tak ona takýto kus trčí tá hlavica nad tým. A teraz keď si zoberieme jazdou prevádzkou, že tam zbiera nejak sol a všetky tie proste prevádzková tá vlhkosť, tá skrutka hore proste zaoxiduje, zhrdzavie. Vo väčšine prípadov pri nájazdoch nad 100 000 km tie skrutky nie je možné povoliť bez utrhnutia a tam práve začína zábava a to z toho dôvodu, že pokiaľ ju ja utrhnem, tak za bežné okolnosti si poviem tak fajn, utrhli sme to, odvrtáme, opravíme závity a je to OK. Lenže tým, že takýto kus tej skrutky trčí hore nad tým, v podstate nad tou matkou, tak ten vrch proste tam len padne a ostane v tej dutine. A pokiaľ to teda nechceme nechať tak fušersky, že teda dobre, no tak je niečo to tam, tak tam nie je v podstate moc možností, ako tú skrutku odtiaľ dostať. Čo sa týka založenia, pokiaľ tá pohonná jednotka je taká, že sme si ju takto zložili a všetko pripravili, tak osadené to v aute je tak do 4 hodiniek. No a keď sa bavíme o tej hrdzi, tak ešte jednu vec som si všimol, ktorá úplne že podlieha šialene, no teda tých je tu viac, ale tú prvú, čo som si všimol rovno pod kapotou, to sú všetky tie vysokotlakové vedenia, ktoré tam sú. Na to, že to nie je také staré auto a naozaj je o ňo starané, tak sú dosť skorodované. Čo to je presne? Je to vedenie hydraulického stabilizátoru, čož ako svojou funkciou
a princípom je podľa mňa jednotka na trhu, pretože Range Rover napriek svojej váhe, hmotnosti naozaj v zákrutách pri tých Range Roveroch takmer nepozná, čo je to naklápanie, pretože to, ako dokáže tá hydraulika to auto vyrovnávať, je famózne. Lenže tie hydraulické stabilizátory sú napájané tlakom oleja, čiže musí to mať urobené vedenie. Tie trúbky zhrdzávajú relatívne rýchlo a najväčší problém aktuálne toho je dostupnosť. Takže neobjednal si. Či? Dostalo sa ti? Objednali, my v podstate už prešlo zo pár mesiacov a ešte nemáme dodané jedno vedenie. Ale to by nebolo pri tomto aute všetko, pretože ty tu máš po dielni pohádzaných naozaj veľmi veľa vecí, ktoré si asi aj môžeme teraz ukázať. Inak len tak pre zaujímavosť, keď si pozeráš normálne, že originálne servisné postupy výrobcov, tak jedna vec sa tam vždycky stretla pri každom jednom a to, že neznačiť všetky tieto diely žiadnym jamkovačom, značkovačom ani ničím podobným. A ja keď si pozerám ten piezd a už tu vidím vyrypanú jednotku do toho, tak som z toho taký, že dajme tomu, no. Prečo tu je vidno len 6 misiek, keď je to 8 válec? Ja to poviem na rovinu, že začali sme od prvej a pri 6 sme si už povedali, že akože na čo budeme demontovať tie ďalšie dve? Už to asi nemá zmysel. Ale môžeme si pozrieť, ako to proste vyzerá. Kde vidíme, že to opotrebenie už je proste fatálne a teda ten prejav, ktorý nám popisoval zákazník, že už cíti, že ten motor ide trošku ťažkopádnejšie, dáva potom to všetkom zmysel, lebo proste tu už vidie, že ten motor sa už pridieral. Tu máme hlavné tie spodné ložiská, kde je vidieť, že takisto už to zadieranie začínalo byť proste fatálne. A práve preto upozorňujem pri týchto pohonných jednotkách. Opäť, ak naozaj sa rozhodnete ísť cestou repasu, čož dáva zmysel a je to logické, pretože cena tohto, spraviť to tak z nových originálnych dielov, dosahuje naozaj astronomické ceny, ba musím povedať, že spomedzi aut, ktoré robíme, tak to patrí medzi tie najviac, tak si treba uvedomiť, že v podstate to, že ja zaplatím o to citeľne menej a stane sa mi po chvíle toto, neznamená, že som ušetril, ale len som v podstate nejakým spôsobom si oddialil nevyhnutné. My sme si tu odložili aj zdvíhatka, aby bolo na pohľad vidieť, že v podstate ako tam už dochádzalo k opotrebeniu ku všetkému, kde aj tu vidieť, že v podstate už je tu naozaj takýto opis na každom jednom. Poodkladali sme ich len pár, lebo ako pozerať si všetky a na každom vidieť to isté asi neby bolo príliš zaujímavé. Tu máme už pripravené hlavy. Schválne sme si ich takto pripravili, aby bolo vidieť, prečo teda nie je možné, keď už sa to dostane do takéhoto stavu, to vyriešiť len v úvodzovkách nejakými polovičnými riešeniami, a to je práve to, že pokiaľ dochádza už k tomu opotrebeniu, tak dochádza skrz všetkým pohyblivým súčiastkám. Jedný z nich sú práve aj uloženia vačkového hriadela, ktoré si môžeme pozrieť. Každé jedna tá miska už je takto viditeľne proste zodratá. Je to vec taká, že keď si uvedomíme, že aj v prípade, že by sme vymenili teda len spodok a dali by sme nový blok a necháme tieto hlavy valcov, tak si myslím, že netreba byť asi nejako technicky zdatný, aby pochopil človek, že toto asi nejakým spôsobom už neprežije ten spodok a zadretie tohto príde relatívne skoro. Takisto, keď si pozrieš aj tu na tie vačky, ako vyzerajú už takto pošúchané, tak ako vidieť, že v podstate tam už to opotrebenie proste začínalo byť a je to len otázka času, kedy proste tá vačková hriadeľ už nejakým spôsobom zlyha. Tu máme druhú hlavu, pozrieme si tiež, ako to vyzerá, rovnako tu to zodratie je proste na každej jednej tej miske. Tieto pohľady sú také, že fantastické, užite si ich, pretože demontáž týchto pohonných jednotiek sa nerobí často, vo väčšine prípadov sa proste ten motor mení kus za kus. V rámci všetkých takýchto servisov pohonných jednotiek sa prechádzajú všetky súčiastky, výnimkou opäť nie sú ani strekovacie trysky, ktoré idú na test. Testuje sa to práve z toho dôvodu, aby sa nezložila pohonná jednotka a zistíme časom, že niektorý strekovač zlyhá alebo už je pred zlyhaním a pohonná jednotka bude chodiť na zlom strekovači. Čož v tomto prípade je pekne vidieť ako dôkaz, že naozaj to zmysel má, pretože strekovači prešli testom. Čo sa mi vždycky páči na otestovaných strekovačov, sú takto pekne čistené ultrazvukom a teda ten strekovač tam opäť vsádzam do tej pohonnej jednotky takýto pekný, čistý ako nový, nie je taký zakarbonovaný a tu už vidieť takéto nevinné X-ko, ktoré značí, že v podstate s tým strekovačom asi niečo nebude OK. Konkrétne štvrtý strekovač už vykázal relatívne tak zlú strekovaciu dávku, že už v podstate je vyslovene pred zlyhaním. A tu už máme spodok fešáka 8-valcovej 4/4.
My ho máme v podstate takto rozložený, pretože sme naozaj prechádzali tým, že aké rozsiahle poškodenia tej pohonnej jednotky sú a v prvom roku sme boli v tom, že ideme v podstate tú pohonnú jednotku zachraňovať. No ako som vravel, to poškodenie už bolo také, že tu už o nejakej záchrane sa nedá baviť. Rovnako opäť ukážem to, čo sme si spomínali. Nesmú sa tieto v podstate časti hlavne značiť žiadnymi jamkovačmi ani podobnými vecami, pretože naozaj, keď sa to niekomu nezdá, tým, že ja do toho naklepem, skutočne tou silou a tým klepaním dokážem tú ovalitosť poškodiť. Treba si to uvedomiť, aký ten materiál je nie stavaný na takéto nárazy a sily. Aj napriek tomu, akú silu to dokáže znášať, tak toto nie je jeho nejaké prirodzené zaťaženie. Čiže len už takýmto značkovaním ja dokážem poškodiť tú ojnicu. Toto nie je traktor, je to auto, ktoré má trošičku iné záťaže výkony. Čo sa týka spodku tej pohonnej jednotky, tu už pekne vidieť také v podstate to prvotné pridieranie sa tých ložisiek, kde už to aj tú kluku začína takto leštiť. Čo stojí za zmienenie, tak je blok, ktorý tu nie je taký klasický oceľový odliatok. Je to liatina také lisované grafitoviny a je to jedna z vecí, nad ktorou sme sa nejakým spôsobom zamýšľali, či práve aj táto koncepcia tohto nemôže nejakým spôsobom robiť v podstate v tej prevádzke nejaké škody, či naozaj nedochádza aj tu pri tom bloku, pri tých teplotách možno k nejakému krúteniu, rozťahovaniu, sťahovaniu, ktoré je možno nad rámec toho, čo by bolo prípustné. Ja samozrejme nechcem pôsobiť nejako neúctivo voči ostatným technikom, ale musím teda povedať, že tento technik bol docela umelec a tá peťka mu vyšla. Tuto ešte je to fajn akceptovateľné, ale ako som spomínal, čo sa týka tých ojníc, takéto značkovanie, jamkovanie a podobné značenie je už od samotného výrobcu neprípustné. A teda ako som ja správne rátal, tak v podstate na 8. ojnici som narátal 7, čož mi tak trošičku už zamotalo hlavu popravde. Čo sa týka reťazového rozvodu, tak to musím povedať, že patrí k týmto motorom k jednej naozaj silnej stránke, pretože reťazové rozvody na týchto pohonných jednotkách sú jedna z vecí, ktoré si myslím, že dokážu prežiť aj nemožné. Každý demontovaný diel má nejaké tesnenie a treba to tesnenie meniť. Keď sa tie tesnenia nemenia, v prvom kroku sa to možno zdá ako úspora nákladov. V tomto prípade to nebola úspora nákladov, ale zanedbanie technika, ktorý to skladal. Dopadá to práve takto, kde vidieť aj tu, že v podstate to podfúkovalo, to je jedna vec. A druhá vec, takisto tu vidieť to očiernenie, ako to tu proste podfúkuje. Čiže opäť, meniť tie tesnenia, to naozaj nie je sranda. Keď si zoberieme, že v podstate sú tu teploty na týchto zvodoch, ako sa to nahrieva, tak v podstate ako keby to tesnenie, keď ho demontujem, len sa z neho poodlupuje tá vrchná farba. Keď to tam naspäť dám a dotiahnem, tak to tesnenie proste už dobré nebude. Jedna z tém je aj sací trakt tejto pohonnej jednotky. Čo sa týka zanášania, v podstate pri týchto nových generáciách pohonných jednotiek, tak tu už nie je žiadne tajomstvo, že sa tam ten karbon proste tvorí. Vynikom nie je ani tento motor. Na druhú stránku, keď si zoberieme, aký má veľké to vstupné hrdlo a akým spôsobom a jednoducho je to sanie urobené, tak naozaj, čo sa týka zanášania, tak toto nie je zas až také zanesenie, ako možno pri nemeckých automobilkách, kde to sanie je také prekomplikované. Tu naozaj samozrejme to zanášanie je, toto sanie bolo rovnako zanesené teda dosť do značnej miery, ale opäť dá sa to relatívne jednoducho meniť tým, že je posadené na vrchu pohonnej jednotky, dá sa to ľahko demontovať, dá sa to ľahko vymyť a opäť to jazdí na čistom saní. Pokiaľ sa má tá pohonná jednotka naozaj poskladať tak, ako má a majú sa zakúpiť všetky tie tesnenia, tak tá cena proste sa oklamať nedá už len na tom materiáli. Dá sa to oklamať takýmito riešeniami, že sa tie teda tesnenia nemenia, navála sa tu takto silikón. Treba si uvedomiť ďalej jednu vec. To tesnenie disponuje takýmito v podstate ako keby drážkami, ktoré sa ako keby na tú plochu prisadnú a tie samotné drážky urobia ako keby tú dosadaciu plochu a to tesnenie. V prípade, že tu takto natlačím silikón, tak to samotné tesnenie ja pripravím o tie drážky, pretože ten silikón to ako keby celé vyplní a to tesnenie začnete citeľne skôr. Tu máme pripravenú časť, ja by som to nazval takého spotrebného materiálu alebo povinnej jazde pri tejto pohonnej jednotke alebo pri týchto vozidlách. Jedná sa tu v podstate o nejaké vodné hadice, skrutky, pliešky a všetky nejaké tie veci okolo. Čo sa týka napríklad týchto plieškov, sú to všetko také nakryté motory na podvozkové časti, ktoré sú kompletne zhrdzavené. Treba si uvedomiť, že pokiaľ je to na podvozku, je v tom ten šrob našrobovaný. Pokiaľ je to zhrdzavené a úsolné, keď to povolujeme, tak vo väčšine prípadov tieto pliešky všetko to len trháme a lámeme. Čiže všetky tieto veci, aby to bolo opäť v kondícii, sa dávajú normálne nové. Tu už sú tie spomínané skrutky nápravnice, kde ich rovno takto ukážem. Aj rozbalím. Čo
Čo sa týka tej skrutky, tak do nejakej takejto dĺžky je tá skrutka zaskrutkovaná v tom nosníku. Táto časť trčí v tom samotnom nosníku hore a teda celá časť tohto závitu je odhalená a len v takomto vlhkom prostredí, kde je tá sol, bordel a špina. A keď si uvedomíme, že v podstate celé toto telo je, takmer tak toto telo je zašrobované celej tej hliníkovej časti a taký kus nám ešte trčí hore a teraz to máme toto celé prešrobovať cez ten závit. Vo väčšine prípadov ten šrob sa tu pekne strihne, ten vrch odvrtáme a tento kúsok ostane v tej časti tej nápravnice. Keďže tých stolov máme obmedzené množstvo, tak toto je v podstate len taký malý náhľad k tých vecí, čo sa v podstate robí počas takýchto toho bežného servisu, čo sa týka nejakých tých spotrebných materiálov, ako sú tie pliešky, skrutky a podobne. A tu už máme turbodúchadlá z pôvodnej pohonnej jednotky. Keď si pozrieme toto turbodúchadlo, ako je zaplavené olejom, že to je pohoda, to auto sa z toho zotaví, to vyfúka, takže toto tam kľudne môže ísť. Nie, samozrejme si robím srandu. Čo sa týka turbodúchadiel, nejakého repasu a podobných vecí, ja musím povedať, že od určitého času a určitej generácii vozidiel sme od repasov absolútne upustili, pretože naozaj sme využívali seriózne firmy, ktoré sa repasom venujú naozaj roky a sami prišli s riešeniami, kde od určitého veku nám začali hovoriť, že proste tie turbodúchadlá, čo sa týka repasov, nebudú fajn, nie sú na to kvalitné dostatočné diely. Výnimkou nie sú ani tieto turbodúchadlá. Musím povedať, že toto sú turbodúchadlá, ktoré už v rámci tej generálnej opravy prešli repasom a ten stav je vidieť. Keď si pozriem len tú výfukovú časť, aká je zaplavená olejom tu, tak vidím popravde, že v akom stave ten repas toho turbodúchadla je. A tiež si treba uvedomiť jednu základnú vec, že pokiaľ toto turbodúchadlo zo seba takto valí olej, všetok ten olej to valí do časticového filtra a ten problém sa ďalej len násobí. Práve z toho dôvodu tu máme pripravené nové, sú originálne a nebudú vykazovať žiadne nedostatky. Možno ste si už niektorí všimli, že jedno je väčšie, druhé je menšie. Aj napriek tomu, že je to v podstate generácia, kde sú studené Včka, a teda, že sú tie turbodúchadlá z bokov, tak konkrétne táto pohonná jednotka využíva rovnako ako pri iných automobilkách, že sa používa v podstate malé turbodúchadlo a veľké turbodúchadlo, aby fungovalo v celom spektre otáčok, aby tam nebola tá turbodiera, alebo aby bola teda čo najviac možne eliminovaná. Keď si sa ma pýtal, že koľko trvá taká demontáž tejto pohonnej jednotky, a vravel som ti, že vždycky je to v nejakom tom stave toho vozidla, pretože niektoré tie riešenia sú také, že tie skrutky len trháme, tak ti hneď ukážem tu na jednu, ktorú sme tiež tak naozaj krásne zalomili. Takže tiež je to vec, ktorá proste hold nejakým spôsobom toho technika zdržuje, keď tie skrutky nejdu povolovať, musí sa tam trápiť, musí to nahrievať. Ja nehaním žiadneho technika, každý sme nejakým spôsobom začínali, každý sme sa nejakým spôsobom učili. No na druhú stránku, už od určitého momentu a pri takýchto vozidlách sú toto riešenia, ktoré nedávajú príliš zmysel. A ak naozaj robí niekto ten servis a ušetrí, tak v tomto prípade ušetrí práve len na takýchto riešeniach, pretože naozaj tu aj pekne vidieť, ako je to celé obhrdzavené, že to tesnenie, že to bola príruba, bola proste narváta na hrdzavý blok, nagrcané silikónom. Ak by som mal len tento modul ísť demontovať, tak nejakú tú časť tej pohonnej jednotky musím rozobrať kvôli jednému tesneniu. Toto musím povedať, že sú není 3 rôzne diely z pohonnej jednotky, ono v skutočnosti sú to 2 diely, toto je starý, toto je nový. Asi na prvý pohľad je vidieť, že niečo nie je OK. Toto je práve jedno z tých riešení, ktoré v podstate pri demontážach týchto vozidiel nie je možné to nejakým spôsobom urýchliť a všetko má svoj čas. Keď to v podstate robí technik, ktorý nemá možno ten vzťah k tej práci a naozaj to má len ako robotu, tak to proste trhá škube a dopadá to potom takto. Cena toho plastu nového nie je nejako extra drahá, no zároveň je to aj keby taká rozdeľovacia stena od pohonnej jednotky kabíny toho vodiča. Tu už máme pripravené silen bloky motora, ktoré zase musím povedať, že sa týka pôvodných silen blokov, tak zase nejaké extra známky opotrebenia na nich neboli. Stále vozidlo má 129 000 km, čo teda takéto silen bloky znesú. Naozaj majiteľ sám prišiel s tým, že povedal, že ja to budem pekne citovať. Myslíte si, že tí silen bloky pôvodní prežijú tú pohonní jednotku, ktorú zložíte? A hovorím, že nie. Tak vymieniť. Samozrejme, pri tej váhe toho vozidla je objektívne si uvedomiť, že v podstate, čo sa týka nápravy, že to bude taká Achillová päta, tak relatívne nejaké tie zvuky z toho podvozku už si pri nájazdoch 100 000 prichádzajú. Častokrát to bývajú práve stabilizačné tyčky, to je jedna taká slabina. Stále keď si zoberieme, že je to taká štandardne hrubá tyčka, že není to nejak extrémne hrubý diel na to, aké to auto je obrovské. Na druhej stránke vymeniť stabilizačné tyčky nepovažujem za nejakú zložitú operáciu. Takisto tu máme uloženie stabilizačných
stabilizátora. Auto disponuje aktívnym stabilizátorom a teda hydraulika ho narovnáva. Keď si zoberieme, že v celú tú váhu v tých zákrutách naprava tá hydraulika, tak naozaj tie steny toho uloženia dostávajú fakt zabrať. Toto je jedna z vecí, ktorá je taká akože dosť na pravidelnej báze sa mení. A tu už máme to legendárne ukostrenie a napájanie vozidla, ktoré nejakým spôsobom podlieha takému relatívne dosť rýchlemu rozpadnutiu, deštrukcii a čoho len chcete. Ono, keď si ho ja takto na prvý pohľad pozriem a ho nechytám, tak vidím, že je len ozeleňané. Ale čo si treba uvedomiť? Je to meď. Ja keď ju začnem len takto droliť, tak ja ju dokážem tú meď úplne v pohode takto otrhnúť. A teraz si len zoberme, koľko tých vlákien ja len takto roztrhnem. Celá táto meď, ktorú vidím, tak už je tak poprehrievaná, že z celej tej kvalitnej vodivosti, ktorú má mať, tak je citeľne nižšia. Čiže to vozidlo naozaj dokáže mať prejavy a závady s elektronikou práve kvôli týmto veciam. Je proste súčiastka, ktorá sa na tom vozidle mení často a je potrebné si na ňu dávať pozor. Dá sa na to pozerať aj ako nie moc šťastné konštrukčné riešenie, že v podstate je to tam takto dané, je to nejakým spôsobom len cez ten podvozok ťahané a naozaj to tam celé hnie a oxiduje. Na druhú stránku, dostať sa k tomu není nejako extra náročné. Čo sa týka dielu, tak je bežne dostupný. Jeho cena nie je nejaká astronomická, čiže kúpiť si nový, vymeniť to preventívne, pravidelne, nie je niečo tragické. A opäť je to vec, ktorú keď viem, že to vozidlo má, nepodceňujem to a nezaskočí ma to. My tu máme nachystané aj ďalšie kostrenie, prevodovky a ešte karosérie, ktoré rovnako podlieha takémuto zoxidovaniu. Z toho dôvodu, čo sa týka týchto vodičov, to menievame vždycky automaticky všetky a robí sa to na pravidelnej báze, ako som vravel, práve kvôli tomu, že toto skutočne je vec, ktorá na týchto vozidlách naozaj je problémová a treba tomu venovať väčšiu pozornosť. Máme tu pripravené svetlá z faceliftovej verzie, ktoré z môjho pohľadu sú podstatne krajšie, pretože sú už takto jednoduché, není sú také zbytočne prečiarkované, čiže aj samotné to svetlo, aj to auto, celkovo ten pocit z neho na tých liftových svetlách je krajší. Zároveň tu máme už pripravené skrutky, keďže to vozidlo má byť aj vizuálne naozaj pekné. Sú tam klasické strieborné skrutky, čož na tých čiernych kolesách nevyzerá príliš dobre a tu už je brzdarina. Je to jedna z vecí, ktorú robíme. Je to trošičku časovo náročné, relatívne takáto úprava brzd nám trvá zhruba tých 10 pracovných dní, čiže 2 týždne. Kotúče alebo brzdy na Range Roveroch sú jedna z takých, dá sa povedať, že achilových päť, pretože tie auta sú naozaj veľké a ťažké a aj napriek tomu, že tie kotúče a strmene sú veľké, tak stále nie sú dostatočne na tú váhu. Musím spomenúť niekoľko prípadov, napríklad Range Rover Sport, 30 000 km a brzdy naozaj v zlom stave, trasu. Dajú sa tie brzdy zničiť relatívne rýchlo pri tých vozidlách. Rovnako aj v tomto prípade, keď už je ten servis na takejto úrovni lakovaných brzd, tak idú nové kotúče, nové platničky a samozrejme skladať to na nejakých hrdzavých držiakoch a podobných veciach je také nie moc priateľné. Z toho dôvodu aj celkovo tento materiál na zloženie brzd sa kupoval nový, všetky ozdušňováky. Ozdušňovák je našrobovaný v strmení. Strmenie v podstate taký odliatok hliníka, čiže ono to tam celé oxiduje, takže to ide všetko nejakým spôsobom pekne nové. Myslím, že každému je jasné, na to, aby sa pohonná jednotka naštartovala, tak je nevyhnutné, aby bol štarter v poriadku a dobrý. Na to, aby batéria bola dobíjana, je potrebné, aby bol 100% funkčný alternátor. Čo sa týka pohonnej jednotky, keď už je založená vo vozidle, tak dostávať sa k niektorým tým súčiastkám nie je zrovna najjednoduchšie, pretože naozaj tá pohonná jednotka do tej karosérie je osadená a ten prístup k tým veciam nie je úplne ideálny. Z toho dôvodu automaticky sa testuje alternátor a štartér. Vo svojej podstate od určitých nájazdov sme sa už naučili nejaké testovanie vynechať, automaticky ten štartér rozobrať, vyčistiť, vymeniť na ňom ložiska, nové uhlíky, premazať, aby bol naozaj 100%. Toto je jedna z vecí, ktorú určite v reklame na Land Rover neuvidíte a je to práve kryt palivovej nádrže. Tie Range Rovery, tie kryty majú práve takéto a je to z toho dôvodu, že práve tá nádrž je posadená v tom, nádrž je samozrejme z plastu, lenže tým, že sa to nachádza priamo na podvozku. A toto musím povedať, že je už akože oklepané, čiže to naozaj tu stálo toho bordelu tak strašne moc. A v tomto prípade už tá korózia je taká značná, že vo väčšine prípadov sa tie kryty ešte dávajú pieskovať, lakujeme ich, dávame ich do takého ochranného náteru, aby zvládali práve viac, lebo tu je len taký obyčajný plech nastriekaný. No na druhú stránku, pokiaľ je to už takto značne skorodované, tak tu už to je také, že no, tu už môžeme robiť, čo chceme. Pokiaľ to aj nastriekame, tak to do roka chytá hrdzu znova. Takže tu už je bohužiaľ len výmena. A tu už máme aktívny stabilizátor, ktorý svojou funkciou za mňa patrí k jednotke na trhu, pretože naozaj je to vec, ktorá je
fakt funkčná a naozaj komfort toho vozidla dostáva na úplne inú úroveň. Ďalšia ale z tých vecí nešťastných je práve to, že sa to nachádza priamo na podvozku. Všetky tie držiaky sú z obyčajnej ocele, čo je za mňa osobne také dosť nešťastné, pretože minimálne tie kovové držiaky by mohli byť aspoň nejako upravené. Máme tu taký celkom pohľad, ktorý tiež asi mnohí z vás neuvidia, pretože si môžete pozrieť podvozok, ktorý je naozaj odstrojený, čiže palivová nádrž, AD-blúčková nádrž, kardan, všetko tepelné krytovanie, držiaky kryty, všetko je dole a máme tu len holú konštrukciu. Tu si môžeme hneď pozrieť jedno z kostrení, kde si pozrieme tu na, aké to je. Pekne si to takto živo ošaháme. Vidíme samozrejme ten závit, aký je, trčí to dlho, nepochopiteľne obrovský závit. Na jednej stránke by si človek povedal, že super, jak sa tu dáva veľa materiálu, na druhej stránke je to také nešťastné riešenie, pretože tú matku, keď mám vytočiť tadiaľ, to kľudne sa môže stať, že ho utrhnem a zároveň vidieť, aká je tu tá oxidácia. Tie plochy medzi sebou zoxidujú a to proste to vedenie nie je dobré a potom to spôsobuje problémy. Takže tu už máme ďalšie z takých neúplne šťastných riešení. Jedná sa o vedenie chladiaceho ústrojenstva. Ono to takto vyzerá fajn, však dobre, nejaká korózia prevádzková, hadice, hrdzavé, všetko fajn. Ale môžeme sa pozrieť tu. Ak si dobre všimnete, tak pekne tu vidieť to očervenanie. A to je práve chladiaca zmes, kde tým, ako sú tie trubky vedľa seba, tak dochádza k nejakému postupnému predieraniu a skôr či neskôr to začne tiec. Rovnako je to aj tu, kde si to pekne pozriem a tu už vidím, že v podstate, jak tu stojí ten bordel pod tým, tak to všetko len nejakým spôsobom tu oxiduje, hnie a práve sa tu dochádza k takýmto únikom. Keď si zoberiem, že tu sa nachádza palivová nádrž a dostať sa k tomuto nie je skutočne také, že však si to len vyhodím. Naozaj je to citeľne neprístupné, takže v prípade, že začne únik tu na chladiacej zmesi, čož nie je opäť otázka či, ale kedy, tak ten servis tohto nie je zrovna taký, že prechádzka rúžovým sadom, neviem, či by som to tak nazval, ale záberie to nejaký čas. No, tá hrubá karoséria vyzerá dobre, bez nejakých nedostatkov, poškodení. No všetky ostatné veci, ako sú práve tie vedenia, keď si pozriem, tak je to vyobhnívané tie matky, tie trubečky sú poobhnívané všetky. Čiže tu už nejakým spôsobom je to len otázka času, kedy to začne tiecť. Čo sa týka už len nejaké povolovania týchto závitov, asi si viete každý predstaviť, čo to bude obnášať. No a takéto si myslím, že asi najnešťastnejšie riešenie je práve výmena týchto zadných trubiek do stabilizátora, ktoré idú takto hore ponad nápravnicu. Čiže tu tá výmena je tiež relatívne zaujímavá. No. Nemáme tu výfuky, tie sú kompletne demontované, ale čo nám tu chýba je práve stabilizátor. Máme ho rovnako demontovaný, pretože ideme meniť tie uloženia a všetky tieto vedenia, ktoré vidíte, sú v takomto stave. Čož keď si predstavím, že to vedenie prechádza ponad tú nápravnicu, tak ako som spomínal pred chvíľkou, viete si asi predstaviť, čo to obnáša? Áno, presne tak. Zadná nápravnica dole. A jedno z takých tých konštrukčných riešení, ktoré nejakým spôsobom ukáže vždy len ten čas, a popravde aj v tých automobilkách sa tiež nejakým spôsobom stále učia, rovnako ako my všetci, tak jedno z tých riešení je práve toto vedenie, kde keď si všimneme tie gumy tu hore, tak jedna je už tu takto ponatrhaná a druhá je už takto kompletne vytrhaná. Jedná sa o to, že ako sa ten kufor zatvára, tak tá guma vždycky tuto tlačí do toho tesnenia a ono relatívne takmer na každom jednom tom Range Roveri je tuto hore tá guma predratá. Samotný tej gumy sa kúpiť dá. Nie každý si to hneď všimne, alebo nie každý na to pozerá, no treba si uvedomiť, že pokiaľ to tu mám netesné a prší to, stojí mi to, tak mi to tu reálne začne zatekať a môže mi to zavlhnúť nejaký káblový zväzok, čo asi nie je úplne šťastné. No. Rovnako si môžeme pozrieť aj tu na. Je to také do zakulisia. Pozrieme si práve tento tlmič a skrutky, ktoré nejakým spôsobom napomáhajú zatváraniu tomu kufru. Ako vyzerá už takto skorodovaný. Človek by možno čakal, že auto v takejto cenovej relácii aspoň trošku bude mať upravenejšie takéto časti vozidla. No a to by sme na dnes mali. Ja pevne dúfam, že tento výlet do sveta 4. generácie Range Roveru a trošku hlbšie pod kožu sa vám páčil. Základná otázka na záver videa. Aj po tomto všetkom, čo sme si dnes povedali, je to stále pre teba auto snov z toho používateľského hľadiska? Nie z pohľadu servisáka, lebo to verím, že môže byť pre mnohých, ale naozaj z pohľadu majiteľa auta.
Vieš čo, z pohľadu servisáka neviem, že či je to zrovna zážitok, pretože keď si to porovnáš so servisom nejakého Nemca, kde ľahko kúpiš diely, relatívne na každom YouTube kanáli nájdeš nejaký postup a rady a kadečo a otvoríš tému toto a zistíš, že fúha, že nemáš k tomu postupy, nemáš k tomu nič a všetky riešenia sú iné, čiže akože servisovať tieto auta tiež nie je úplne, že zrovna prechádzka ružovým sadom. Z pohľadu užívateľa kúpiť si toto jazdené, naozaj si myslím, že život je príliš krátky na to, aby sme si ho kazili. Čakal som myšlienku v zmysle, že život je príliš krátky na to, aby sme jazdili zlými autami, alebo teda nudnými. Keď si aj tú servisnú históriu vyťahnem a zistím, že pravidelne bol na tom menený olej, že tam boli urobené možno nejak na záruku nejaké hadice a podobné veci. Na jednej stránke super, ale vo výsledku to neznamená nič. Pretože všetky tie opotrebiteľné časti, ako sú trúbky, ktoré hrdzavejú, to všetko je reálny fakt. A teraz teda tá otázka, ktorej si sa elegantne vyhol. Kúpil by si takéto auto v budúcnosti, alebo povedzme novšiu generáciu Range Roveru? Kúpil by si. Tak to nie je téma, že či, ale že kedy. No a týmto múdrym konštatovaním sa lúčime. Samozrejme, ak máte nejaké otázky a chcete sa opýtať ohľadne tohto auta, tohto videa, tohto servisu, píšte to dolu pod video, Marek tam osobne chodí. No a kľudne nám dajte tip, aké ďalšie by sme si mali zobrať na budúce. Marekové niečo smiešné, netuším čo, ale vidíme sa. Čaute. Ja už to vidím tých komentárov. Sklamal si ma. Na Range som ťa netypoval. Nie, naozaj mám tie autá rád. Sú krásne a vravím, opäť, pre mňa je to úplne iné, vieš. Ja to nejak neprežívam. Ja si proste ten motor z toho vyberiem, ja si ho vyčistím, umyjem, tie ložiska si na tom spravím, osadím si to tam naspäť a vozím sa. Čiže ten môj pohľad na všetky tieto veci je úplne iný ako pohľad toho užívateľa. Presne tak. Pekný deň.